prajeme vám príjemné sledovanie juniorských správ z nášho mesta. Stavanie májov patrí medzi tradičné zvyky i na Slovensku. Zvyčajne v predvečer 1. mája stávali mládenci svojim vyvoleným dievčatám pod obloky máje. Aby nebolo ľúto dnešným dievčatám, aj tento rok je pre všetky Čačianky postavený krásny máj na Matičnom námestí. Deň matiek je špeciálny čas povedať našim mamičkám, ako ich máme radi, vyjadriť im úctu a poďakovať im za všetko, čo pre nás urobili. A preto pri tejto krásnej príležitosti mesto Čadca organizuje 7. mája o 15. hodine v Dome kultúry koncert pre mamičky, v ktorom sa vám predstaví detský folklórny súbor Kelčovan pod vedením Paula Kužmu. Program je venovaný mamám, rovnako aj starým mamám. Vstup na koncert je voľný. V nedeľu 14. mája o 18. hodine sa môžu priaznieci známej skupiny Kolárovci tešiť na vystúpenie v Dome kultúry Čadca. Kapela Kolárovci je originálnym zoskupením mladých, talentovaných hudobníkov. Ich živá hudba, temperamentný spev a humorné slovo vytvárajú nezabudnutelnú atmosféru, ktorá vyčarí na vašej tvári úsmev, nadšenie a dobrú náladu. V mesiaci máje vás pozývame na divadelné predstavenie Rodiny Prievan, v ktorom sa zaskvejú známi slovenskí herci ako Marta Sládečková, Matej Landl a z mladšej hereckej generácie to bude Kristýna Svarinská či Kristýna Gripelová a ďalší. Jedná sa o skvelú rodinnú komédiu zo súčasného prostredia. Matka má vždy pravdu, aj keď ju náhodou nemá. Rodina, ktorá je postihnutá tým najkrajším spôsobom. Kde a kedy si môžete predstavenie pozrieť? 18. mája o 18. hodine v Dome kultúry Čadca. Súbor moderného tanca Joja v nedeľu 28. mája o 14:30 vás pozýva na 27. premiérový deň Joja do Domu kultúry v Čadci. Premiérový deň je ukážkou celoročnej práce súboru od prípravky po najstaršie a najšikovnejšie dievčatá. V súbore pracuje 100 tanečníkov. Na premiére budú predstavené nové a bez pochyby originálne choreografie. Ako prekvapenie bude tanečný host programu. Tak preto, kto sa rád nechá uniesť tónmi hudby a temperamentnými tanečnými výkonmi, bude srdečne vítaný. V závere mesiaca na nás čaká slavnostný koncert základnej umeleckej školy na ulici Milana Rastislava Štefánika. Názov koncertu Slovensko naše napovedá, že leitmotívom celého koncertu bude naše rodné Slovensko v rôznych umeleckých podobách básnikov, spevákov či hudobníkov. Koncertu bude predchádzať vernisáž výstavy prác žiakov z výtvarného odboru školy. Srdečne sa tešíme na vašu účasť v pondelok 29. mája o 4:30 v Dome kultúry v Čadci, kde sa môžete stretnúť aj s našim moderátorským tímom TV Junior. Vstup na koncert je voľný. Ak by ste si chceli pred letom zlepšiť svoju fyzickú kondíciu, máte možnosť tak urobiť na tradičnom cvičení v Dome kultúry Čadca. V pondelok, to je bio, tu nájdete prepojenie medzi jogou a pilates. V stredu, to je bodywork, ako už názov napovedá, je to práca s váhou tela. A vo štvrtok Deep Work, ktorý je novým trendom v cvičení. Získava si obľubu po celom svete. Je totiž pestré, energické, zábavné a vhodné aj pre úplných začiatočníkov. Z májového vysielania sa s vami lúči Nikola Reisingerová a Margareta Stričková.